Ale sme veľmi radi, že do štúdia Telerana prišli manželia Vincovci, pretože tým sa pred rokom zmenil život, dá sa povedať, o 180 stupňov. Niekto by povedal aj o 360. Podľa toho, z akého každý biznisu. Nech si vyberie. Niekto pretože... by povedal aj o 365. Dokonca. Lebo čím viac, tak tým viac sa mení. Ja sa zaozrejme. Ale vy ste vlastne po dvoch rokoch na čakačke. Pred rokom dostali do starostlivosti chlapčeka. Aj o to viac si vážime, že ste prišli, pretože hoď ste veľmi otvorení ľudia a nemáte problém akékoľvek informácie zdieľať s okolím, preto toto je možno také citlivejšie. Takže veľká vďaka ešte raz a vítajte. Pohode, aj tak nič nepovieme. Ale my sa vás niečo opýtame, sa niečo vytiahneme. Ja viem, čo je icebreaker väčšinou. Je to meninová oslavenka. Adela, všetko najlepšie ti prajeme. Teraz to prišlo, Matúš sa sťažoval, že nedostal pusu. Sa, ale konečne, o to dlhšie sa drží, všetko najlepšie ti prajeme. Pardon, a to sú nejaké dodatočné meniny alebo nejaké budúce? To sú dnešné. To je dnešné. Hej, to... Viktor. To je aj v mojom mene. Áno. To si zariadil, nie? Áno. Viktor ti zariadil koláč. Ešte, že sme si telefonovali, Viktor, včera však. No dobre, takže čo si za to chcela pýtať? Dobre, poďme na rozhovor. A vidíš, teraz budeš už zdielný. Zhodnote rok, ktorý máte za sebou. V trojici. No, úplne iný ako všetky roky predtým, že absolútne iný. A vlastne stále v nejakej zmene, pretože viete, dieťa sa mení a všetko sa mení. A vo veľkej vďake, lebo si myslím, že to tak nejak, akože všetko sa samozrejme mení a môže to ešte všelijako sa vrbiť, ale že si myslím, že sa k nám dostal jeden perfektný človek. Mm-hmm. Čakajú vás Vianoce v trojici druhýkrát. Mm-hmm. Aké budú? To je ako dobrá doma, otázka. Alebo idete radšej k rodičom? Nie, my každé Vianoce robíme u nás tak, že vlastne pokúšame sa dať dokopy čo najviac členov rodiny do jednej domácnosti. Mm-hmm. Aby sme nemuseli chodiť, čiže prídu východňari, to sú moja babka s dedom, potom moja druhá babka, všetci príjeme do šale k našim bratranec. Ak neprídu vaši k našim. No a tento týždeň sa zrazu vyplavujú na povrch také akože covidové náznaky, že hentá dvojica je v soploch, hentá dvojica, a dokonca aj ten náš tretí člen rodiny, náš malý synček, tak on začal dnes ráno kašľať, čo sa tešíme. Čiže keď sa pýtaš, aké budú Vianoce, my dnes, piatok, nevieme čo bude. Čiže už ako keby začína nejaká kombinatorika, ale ako dopadne vlastne toho 24. tak no, vôbec neviete. No, uvidíme, absolútne. No dobré, ale ono celkovo, vy ste asi aj zvolnili trošku to tempo pracovné, aby ste sa mohli obidvaja venovať tomu malému, alebo... Ja som zvolnila, alebo... Takže ty si išiel na matersku. Ja tak na matersku. Inými slovami, ako sa hovorí, že neberiem nejaké ponuky, keď mi volajú, že či neviem moderovať to, pomoderovať ono, tak nejdem. Mám svoje, ako by som povedal, že stabilné televízne práce a tie majú v sebe ten paradox, že sú najviac viditeľné, ale často sú najmenej časovo náročné. Lebo to, že som večer v telke, ja neviem, v októbri, možno je všetko, znamená, že som bola niekde v lete do obeda natáčať a večer som bola s malým. Takže ono to má taký možno prejav, že si ľudia hovoria, že som v televízii a že teda je toho veľa, ale tá televízna práca, za ktorú som veľmi vďačná, je paradoxne najvhodnejšia na takýto rodinný život. No a Viktor nemohol nejak zvolniť, lebo tak správy sú, jak sú. Takže, ale sú večer, takže v podstate máš nejaký čas, viete sa cez deň zladiť a spoločne sa viete dohodnúť. My máme spoločné kalendáre už roky rokúce, čiže my presne vidíme, že kedy kto čo robí. My sme sa aj predtým snažili tie naše životy prispôsobovať tak, aby sme mohli čo najviac času tráviť spolu a keď sú tie spoločné kalendáre k dispozícii, tak to presne vieme plánovať, že ja tam nenaplánujem niečo, keď vidím, že Adolta má voľno napríklad, lebo my to voľno dokonca, budeme môcť tráviť spolu. Áno, dokonca mám ešte zdieľanie polohy a to sa mi tiež niekto akože čudoval. Tiež napríklad. Hey? Áno, že to ty vieš, ty sa môžeš pozrieť, kde tvoj muž je. No, co to je? A pozeráš? Ako často? Pozerám často. Pozerám vtedy, keď viem, že niekde ja potrebujem vedieť, že kedy asi príde, aby som zahladila stopy. No, takže to je a ja samozrejme viem, že kedy asi ona pozerá, čiže ja vtedy tú polohu akože mením. Kalkulujem, že ju mením, alebo vypnem. Práve teraz sa nebudeš pozerať. Tak proste, je to krásny, otvorený a láskavý vzťah. Perfektné návody dávate nám všetkým, ďakujeme za ne. Ale keď hovoríme už o tom vzťahu, tak čo zmení? Lebo každý hovorí, že keď príde do rodiny dieťa, že trošku to zmení aj ten manželský. Ty povedz, no. No, ale ja som to teraz na kladne neotázal. Ja iba z pozorovania viem, že áno. Nebudeme teba žmýkať, ale áno, bol to, išli sme do toho vedome s tým, že vieme, že to je náročné, bude to náročné, ale človek si to nevie predstaviť, kým nie je realita. A bolo také, však o tom sme aj hovorili, také náročné úvodné 2-3 mesiace, kedy sme si museli stále pripomínať, že OK,
Tak poďme sa o tomto zase porozprávať, poďme si zase povedať, prečo som ja takto to cítila, prečo ty si to takto cítil, plus strašná únava. V únave človek nie je sám sebou, takže... Ani v hlade. Ani v hlade a v únave, takže sme reagovali často, vediac, že nereagujeme vlastne tak nejak, aby sme sa mohli brať vážne. Takže sme si to veľa vydiskutovali a potom sa to tak nejak utriaslo. Ale treba to akože... strážiť. Vidíme v pozadí aj fotografie z aktivít, ktoré ste možno robili aj predtým, ako vám do života prišiel syn. To sú všetko ešte veci, si na to pamätáte? To a obce sa vzdali takýchto vecí? No, to sú všetko veci, ktoré sme robili predtým. A chodili lukostrelba. Ja vidím, my len kolektív a takúto lukostrelbu. My sme proste chodili na miesta, na ktoré sme chceli. Kedy sme chceli. Viac menej kedy. No. Viac menej kedy sme chceli. Teraz chodíme na tie miesta spolu a samozrejme, že to je nejaké obmedzenie, to všetci rodičia poznajú. Ale berieme to ako súčasť toho príbehu, že proste však takto to je. No, a Mali sa zlepšil v lukostrelbe? Je, veľmi dobrý v lukostrelbe, samozrejme. No, počítali sme s tým, že to tak bude a vlastne už teraz sa ani nejak nehrnem na nejakú dovolenku, lebo človek si povie, aj by som išiel na dovolenku a potom, a čo tam budeš robiť? To isté, čo doma. Nebudeš spať, len sa budeš o to dieťa starať na inom mieste. Tak sme takí, tak vlastne my na tú dovolenku nejak nemusíme ísť. Ale raz sa na ňu opäť dostanete. Áno, a vieme, že to je fáza. A to všetci poznajú. Ako my sme sem teraz prišli rozprávať o veciach, čo zažíva 90% ľudí s deťmi. Takže sme to aj my objavili teraz. Ale veľa ľudí si tak dopredu hovorí, že asi akí budú rodičia, či budú prísni. Alebo že ja sa s dieťaťom nebudem rozprávať ťuťuli, muťuli a šušľať. Ako to máte vy? Nedávali sme si žiadne takéto predsavzatia práve s tým vedomím, že tak ako vidíme aj našich známych v okolí, že niekedy, áno, pustíš aj ten mobil, keď už je dráma v aute, alebo ten tablet, že netreba to teraz odsudzovať, posudzovať, tak sme si povedali, že uvidíme asi a zatiaľ to nie je o nejakej výchove, to je ešte malé, to je len ako no dobré, prežití. No dobré, ale tá komunikácia je teda trošku taká akože zdrobneninková a takéto? Či nemáte to v sebe? No takto, ja som aktívnym bojovníkom proti plurálu. Dobre, čiže my sme sa vykcikali. Spolu, ja chodím sám. Nikto tam nechodí so mnou. No ja napríklad nekakám sama, ja vám poviem, že Adelka má naopak. Ale to o tebe známe zase. Pri Adelke aj pre dieťaťa. Kakajú v množnom čísle, áno. A, čiže áno, samozrejme to občas ujde, lebo je to proste áno, mnohé tie veci robíme proste spolu, hej, že to naozaj nie je len o tom, že o tom človeku hovorím v množnom čísle, ale nejaké ťuťuly, zásadné muťuly asi... Nie, ale akože má milión nie. Prezývok v tom momente, keď ho vidíme, aký je zlatý, tak už akože všetky môže prejsť. A on ich všetky opakuje a hovorím, to si nepamätaj, to je teraz zo mňa vyšlo. To. Keď sme pri tých Vianociach, predsa len čakajú nás o pár dní, správne počítam, o dva. Máte ich nejakým spôsobom ekologické, lebo ste známi tým ekologickejším prístupom k životu. Včera sme si napríklad vyrábali v Teleráne ozdoby zrecyklované. Tak ako to máte pri Vianoce? Tak my máme ozdoby dlhé roky tie isté a občas niečo pribudne, čiže zdobenie nášho stromčeka je veľmi eklektické. Je tam všetko, čo sa za roky nazbieralo. Ale teraz ich je to neuveriteľné. Teraz ich máme super ekologické, lebo nemáme ani stromček, ani darčeky, zatiaľ. Ani sme nič nenapiekli, lebo si hovoríme, napečené bude všade dosť, stromčeky všade sú, aj tak nebudeme skoro vôbec doma. Je úžasne pragmatické. A darčeky... A Ježiško chodí niekde inde. A Ježiško, však ako vlastne malý dostane určite od zvyšku rodiny dosť vecí, aby sa nezbláznil a my nič nepotrebujeme. A ostatným dávame také, že výlet spolu. Nejaké dovolenky, takže tak ľudí berieme na zážitky. To už je roky náš ekologický vklad do Vianoc, že proste nevymýšľame predmety, ktoré by sme darovávali, ale sú to naozaj, že sú to buď zážitky spoločné, ktoré robíme ako rodina, alebo sú to nejaké poukazy, ktoré potešia tú danú osobu. Ja som špeciálne rád, keď ten poukaz môžem vyrobiť, že ho nekúpim ešte dopredu, že ho len vyrobím. Tá osoba na to počas toho roka aj tak väčšinou zabudne a ja tým pádom ideš za ňou na ten zážitok. Nikdy neobjednám. Ja len sľúbim, že keď si vyberieš, že pôjdeš na tento zážitok, ja ti ho zabezpečím. Teraz sme to updateli. Ten človek už v marci nevie, že taký zážitok vôbec bol sľúbený, takže šetrím už 4 roky. Kamaráti, kolegovia, sme veľmi radi, že ste spolu s nami dnes v Teleráne. A máme aj skvelých pomocníkov v kuchyni, ako máte možnosť vidieť. Vybavili sme vám aj drietománku, ako aj našim divákom. Ale chceli by sme vás teraz možno sústrediť sa, aby ste sa pozreli spolu s nami aj na to, čo sme my zažívali v Teleráne počas roka 2023, lebo sú to naozaj vtipné momenty, tak poďme na to.